Ahojte motáčikovia! Nachádzam sa v krásnej obci, nedaleko Žarnovice, Hodruša Hámre a odtiaľto som sa rozhodol, že si dám takú krátku prechádzku, dobrú, výživnú cez Salamandra Resort, vlastne tou lyžiarskou zjazdovkou, hore na vrch, popozerám si výhľady a zbenem to dolu, príroda je v plnom prúde a my si ideme užívať. Teším sa zajtra na Ostredok, kde konečne sa zídeme, pekná partia, dobrá partia a užijeme si peknú turistiku vo Veľkej Fatre, najvyšší vrch Veľkej Fatry Ostredok, cez Križnu, zo Salašiek, čiže bude to makačka, ale my sa na to veľmi tešíme. Čaute. A takto si šlapem hore s jazdovkou. Teraz mám krásny výhľad v pozadí na pohorie Vtáčnik a vrch Vtáčnik, ktorý je v pozadí. Áno, toto som ja. Šlápem a potím sa, ale stojí to za to. Nachádzam sa vo veternom sedle, odkiaľ mám krásne panoramatické výhľady. Všade okolo mňa sú krásne hory šiavnických vrchov. Oproti mne sa nachádza vrch Sitno. Je to krása. Takže vychutnal som si nádhery šiavnických vrchov a vraciam sa pomaličky naspäť k autu pod Salamandrou a teším sa na túto sezónu turistickú, motácku a na to, že budeme zdieľať s vami krásne videá z prírody. Takže vidíme sa. Čaute.